2026. Verím, že tento rok bude pre nás všetkým lepší a dúfam, že pomalší z mojej strany. Za mňa ten rok 2025 bol neskutočne rýchly a my sme dneska pre vás pripravili tento call, aby to bolo takým zhrnutím. Dneska sa spoločne pozrieme na to, čo v roku 2025 bolo na tom konci, čo nás v roku 2026 čaká a taktiež všetky tie plány k tomu. Takže verím, že to dneska bude veľmi hodnotné. Taktiež odporúčam mať nachystané niečo na písanie. A ak sa nachádzate v situácii, kde si potom nemôžete písať, tak potom urobiť print screen. Ideme hneď na to. Mario, chceš niečo dodať na začiatok? Nie, ja už som privítal. Super. Ideme hneď na december, ideme hneď na prosinec a ideme na výsledky. Predaj, dala som vám tu troch najlepších ľudí a myslím si, že toto hodnotenie za mňa si zaslúži obrovské uznanie, pretože to nie je samozrejmosť. Na prvom mieste sa umiestnila Lucy Kubánik, ktorá je z rakúskeho týmu s 979 bodmi, za čo jej veľmi gratulujeme. Na druhom mieste sa umiestnila už stalica Monika Havlíková s 947 bodmi a novo tu máme novú platínovú ambasadorku a to je Žanet, ktorá sa umiestnia so 689 bodami. Takže na tomto mieste chcem dámam veľmi pogratulovať za mesiac chcem niečo december. povedať. Nech sa páči. Monika Havlíková veľakrát povie, že ona proste žije tú firmu, že miluje tie produkty. Veľakrát aj manažeri, napríklad v aj iných koloch vravia, že ako môžete vy spraviť strieborný zlatý ambasador, keď nepoužívate tie produkty alebo ich nemáte niečo doma. Napríklad keď idem používať teraz Depuru, tak mám pre seba tú Depuru, používam ju, samozrejme, že o tom rozprávam, alebo prídu ku mne ľudia domov, alebo niekde sa proste stretnem a budem im o Trendfaste rozprávať. Jasné, že oni to chcú hneď. Oni proste chcú ten produkt mať hneď. Takže Monika je skvelý prípad toho, vy, pokiaľ tie produkty máte radi a pokiaľ žijete tú firmu, tak ten predaj ide sám. A Žanet je vlastne jej duplikácia. Ak idete do firmy kvôli peniazom a budete premýšľať a do posledného dňa čakať, kto objednal, len aby vám spravil titul, vás to blokne. Proste tá aplikácia vás nepustí ďalej, to na tom networku férové. Ako náhle vy idete, dnes je prvého, viete, že máte spraviť Beat the Brand objednávku, nie pre nás, pre seba samého, tak vás to naštartuje. Je tam pozitívna energia. Zdieľate to v skupine a už sa vám to pekne začne duplikovať. Tak len k tomu by som chcel poznamenať, čo sa týka aj toho obrázku vpravo, tak tam sme veľmi hrdí na Charvátovú Renátu. Je to obrázok z Zoomu od Aidy. Aida má 2000 ľudí v štruktúre stabilne plus minus. A ona je s tým veľmi spokojná, je šťastná s tým titulom. Samozrejme, že chce ísť ďalej, ale vie, že najprv musia vyrásť jej lídri, tie manažery, tí ľudia. Každý ten jeden panáčik v tej aplikácii je dôležitý. Ale je skvelé vidieť na tých coachingoch, že stále sú tam tie mená, že sa vlastne opakujú. Ako Renátka, Monika. Takže Renátka je tiež napríklad príklad toho, žijem tú firmu, žijem ten produkt, hovorím o tom a tie produkty sa potom začnú predávať same. My sme napríklad na 7. mieste z 2000 ľudí, 2200 bodov. Myslím si, že ideme dosť dobrým príkladom. Takže taká malá vsúka k tomu. Áno, takže sme veľmi, veľmi hrdí, že aj na medzinárodných priečkách vidíme mená z nášho týmu. Čo sa týka výsledky rekrutingu, ten bol tento mesiac slabší. Snažíme sa ísť aj v tomto smere príkladom a za mesiac november tam boli 4 registrácie v rámci zase celého toho medzinárodného týmu. Zo štruktúry ID u nás bohužiaľ neboli žiadne. Takže toto sa budeme snažiť v roku 2026 zvýšiť. Samozrejme je to hlavne o vás. Tí z vás, ktorí sa budete v tom chcieť posunúť, tak s vami veľmi radi naplánujeme tieto kroky. Čo sa týka decembra a také porovnávanie, ja mám rada také tie vhľady a spätnú väzbu a pozrietie sa za sebou na tú cestu, pretože ten náš osobný
rozvoj, teraz hovorím, každého z nás je veľmi individuálne a častokrát zabudáme, aký kus cesty sme prešli. A ja preto aj robím svoj Instagram, preto si aj vždycky pozerám spätne tie čísla, aby som si povedala tú pochvalu sama sebe, aby som si dala sama sebe to uznanie, poklepkala sa po tom pleci a povedala som si skvelá práca, Gabi. Takže aj tu pomer roku 2024, december, prosinec tohto ročný, pretože tie čísla, ktoré v tej aplikácii sú, tak sú veľmi orientačné. To číslo, ktoré tam je, nehovorí o tom úspechu úplne tak všetko, ani o tom, koľkými ľuďmi aktívne pracujete. Tie čísla môžu byť skreslené, takže pre porovnanie ten rok v tom decembri 2024 bol rovnaký, bolo tam rovnaké číslo 146, takže aktuálne teda 146 partnerov, ale s tým rozdielom, že s tým istým počtom ľudí sme urobili v roku 2024 v tom mesiaci 7 000 bodov a v roku 2025 16 000 bodov, čo taktiež hovorí o tom, že za ten rok ten tým získal na obrovskej kvalite, takže týmto aj apelujem na vás zameriavať sa viac na kvalitu ako kvantitu, ale zasa na druhej strane tá kvalita príde až tou kvantitou. Čiže až keď sa naučím tie skúsenosti, až keď som sa naučila, akým spôsobom s tými ľuďmi komunikovať, tak samozrejme za tým bolo obrovské množstvo chyb, prešlapov, ale to je prosím vás vždycky ten proces. Takže nebojte sa robiť chyby, nebojte sa robiť možno zlé rozhodnutia, ono vás to presne povedie na tú cestu, kam má, takže tu také porovnanie. Tých 146 ľudí nie sú tí istí ľudia. Veľa z nich odišli a preto ja aj apelujem na vás, ktorí chcú rekrutovať a budovať si ten pasívny príjem. Oslovujte nových ľudí, pýtajte sa ich, kontaktujte, nemusíte ich hneď registrovať, ale pýtajte sa ich, z akých oblastí sú. Ja som mal v pondelok call s Aidou, a ona mi povedala, tak teraz si definoval, akých ľudí chceš mať v štruktúre a asi ich nenájdeš pod mostom alebo na úrade práce. A ja som sa zasmiala, ale mala pravdu. Takže podnikateľské kluby, salóny, dneska sme boli napríklad v La Andertaja a stretol som tam známeho barbera, ktorého poznám cez Instagram. A prišiel som k nemu a vravím, som mu nevravil o produktoch, o firme, len som mu povedal, ja vás poznám, vy ste známy barber z Instagramu, už sme sa rozprávali, ešte stále nič nevie, ale chcem ho spoznať, chcem vedieť jeho cestu, má niečo, čo ma určite môže naučiť. Určite je to veľmi zaujímavé, takže sústredte sa možno aj, pokiaľ chcete rekrutovať a registrovať na ľudí, ktorí, poviem to tak blbo, nechcú robiť niečo popri, ale myslia to vážne. No a čo vždycky pri tých číslach je dôležité uvedomovať si Pareto princíp, čiže neustále vnímame, že sú tu stále tí istí ľudia na tých coachingoch, čo nás neskutočne teší a vlastne vytvoríte ten core team. Nezabúdajme, že pri Pareto princípe platí, že 80% tržieb robí 20% ľudí. Takže aktívnych aktuálne na konci roku bolo 15 ľudí, s ktorými sme aktívne pracovali. Takže veríme, že sa toto číslo zvýši. A ako to vidíte pri tom porovnaní, tak je to približne nejakých 10%. Takže nevešajte hlavu, pokiaľ máte vo svojej aplikácii číslo 3 a pracujete iba s jedným, ktorý je aktívny, tak je to v pohode vždycky. Ten pomer. Majú to tak všetci. Ja možno by som apeloval na to, využiť ten 1. január. Pre mňa je to také vždy nový začiatok. Ja to mám rád, ten nový rok, nová energia. Pustil som všetko proste, čo mi už neslúžilo a zrobil som pár rozhodnutí a cítim, že to bolo správne. A možno by som, ja to teda robím stále, pozrel si na vašom mieste ešte raz nejaké tie moduly, modul 1, 2, 3. Možno z inej perspektívy, možno by som povedal doma, OK, teraz si to chcem v kľude pozrieť, tak postráž mi deti, alebo ja neviem, zoberete si k tomu kávu, niekto je aktívny ráno, niekedy niekto večer, aby sa vám to trošku tak viacej usadilo v tej hlave, aby ste vy našli tú cestu, ktorá vám funguje. A boli na ňu aj hrdí a stále sa snažili expandovať z toho boxu proste, ono sa to hovorí out of the box, ide mi dobrý predaj, ale skúsim proste teraz rekrutovať. Alebo ide mi dobrý rekruting, skúsim proste zaktivovať ten môj tím. Vždy proste skúšať ďalej a ďalej a ďalej.
Čiže troška sa rozširovať, expandovať vždycky. Cieľom 2026, samozrejme už sme to tu viackrát spomínali, bude platinum. Platinum bude pre nás laťka, od ktorej sa budeme ďalej odvíjať. Ľudia, ktorí sú platinum a ten platinový titul obhajujú, tak budú a sú našou prioritou number one, lebo proste to sú tí ľudia, ktorí sú tu, ktorí pracujú, ktorých to baví a máme tu niekoľkonásobných platinum, takže cieľom na rok 2026 bude mesačne 10 platinových ambasádorov, ktorých to proste baví, ktorí to chcú, pretože to nie je len o nejakom titule, ale ten platinum vlastne vám prinesie krásny predaj do toho vášho networku, do tej vašej peňaženky. Všetká téma, ktorá sa týka, ako sa stať platinum, tak nájdete v Dropboxe. Túto tému sme tu mali viacnásobne a myslím si, že je to skvelé. My sami nemáme salón, nikoho nepoznáme, budujeme všetko odznova a Ja vravím, sme že platinum. mne patria všetky salóny v okolí, lebo všetky pomaličky navštívim, alebo ma môžete predbehnúť, budem veľmi rád. A tak čo sa týka toho platina, tak my vlastne odkedy ten ambasádorský program začal, ak sa nemýlim, od mája, tak teda si držíme ten platinum titul a ako inšpiráciu teraz napríklad sme dostali to ocenenie, ktoré vlastne má platinum 15%, ak sa nemýlim, takže ako motivácia. Be the brand, už to tu Mário troška načrtol, čo to je be the brand, alebo po slovensky byť značkou. Túto vec sme zaviedli na základe odporúčaní Essence Tribe samozrejme a je to objednávka prvého dňa v mesiaci. Zasa Mario k tomu natáčal skvelý coaching, taktiež boli k tomu videá a znamená to, že vždy prvý deň v mesiaci urobíte minimálne 100-bodovú objednávku. Prečo? Pretože sa motivujeme navzájom, zdieľame svoje nákupy v tímovej skupine. Ja sa chcem týmto poďakovať Žanet a Monike, že dneska šli krásne, nás nasledovali, sme boli prvým tým príkladom a toto dokáže vás krásne dopredu nakopnúť, pretože keď máte vy v týme dvoch, troch ľudí a oni hneď prvý mesiac urobia 100 bodov, tak už vám tam ukazuje aplikácia krásne výsledky. Ako sa to volá ten forecast? Neviem. OK, je tam funkcia v aplikácii, ktorá vlastne vám vypočítava dopredu to, čo ten tým dokáže týmto tempom. Takže, prosím? Prepáč, odhad. Odhad, ďakujem veľmi pekne. Odhad, takže vám tá aplikácia krásne ukazuje ten odhad, ktorý je potom ukazovateľný. Takže keď ste partner, tak zrazu, keď vám tam bude ukazovať prvého v mesiaci junior líder, tak vás to určite krásne nakopne. Hlavne možno, keď ste začali, zase keď budete junior líder a každý ten váš tímový partner urobí tie body, tak odhad vám ukáže senior líder a to je presne tá energia, s ktorou ten mesiac treba začať. A ešte k tomu by som apeloval, Monika, Žanet, začali, postnite to do skupiny, proste buďte tou, my to tak robíme u ID, aj Aidas dneska začala, fotka, objednala som toto, chýbalo mi to do domácnosti, lepšie sa ma bude pracovať s ľuďmi, ktorí chápu sieťový marketing, nakupujem produkty z domu, v kľude, vo vysokej kvalite. To je základ sieťového marketingu. Zabudnime na chvíľočku na predaj, zabudnime na koučovanie. Ono je to podstatné, ale základom toho sieťového marketingu je, nakupujem si domov kvalitné produkty, s ktorými som spokojný a s ktorými som spokojný, potom o tom normálne komunikujem v okolí. Presne tak. Ja som to mala napríklad na návšteve, keď sme pri tej téme produktov, ja som tu mala na návšteve rodičov a moja mama vždycky odchádza odo mňa s nejakými produktami, pretože nás pýta, na čo používaš to a čo používaš na to. Takže dneska aj samozrejme nejaké produkty v rámci tej Be the Brand objednávky. Tam šli sme napríklad robili poradenstvo, pleťové poradenstvo, ten formulár. Takže skvelá vec, určite odporúčam, funguje to veľmi prirodzene.
Čo sa týka prehľadu roku 2026, čo vás všetko čaká, na čo sa pripraviť? Február, únor 2026, najbližšie Praxis Day, ktoré sa budú konať v Brne 21.2. Ja chcem veľmi pochváliť za poslednú účasť, na ktorej sme boli. Bolo nás tam 10, ak sa nemýlim, s nami 11. A bolo to naozaj skvelé. Ja si prajem, aby v tom roku 2026 nás bolo neustále viac a viac, aby ste si to brali ako formu dovolenky, výletu, kde zoberete možno svoju kamarátku, možno to bude vaša budúca first line, zoberiete rodinu, kde ti pôjdu niekde napríklad na nejaký výlet alebo sa pozrieť do okolia a vy strávite s nami ten deň plný rôznych informácií, vzdelávania. Naozaj každý z vás mi dá za pravdu, to tam bolo, že ste si odnesli obrovské množstvo energie a to, keď zrazu sedíte 100 ľudí v jednej miestnosti a viete, že všetci robíte to isté a je to skvelý pocit. Čo sa týka máj, ja som vám tam aj napísala vždycky čísla, preto aby som to nemusela hovoriť v češtine, aby sme všetci vedeli, o akých mesiacoch sa bavíme. Tak samozrejme už tradične bude nasledovať šprint. A 6. mesiac, jún, bude 13.6. Moonrun tento rok v Mníchove. Je to vlastne niečo ako Euro event, ale usporiadováva to Essence Tribe, takže taká menšia. Ja vám určite odporúčam si to zdažiť. Je to komornejšie, ja mám ten Moonrun radšej ako Euro event. Euro event je globálny, internacionálny, tam je mega energia, ale Moonrun je taký familiárny. Tam sa dokážete... Tam sú už pretridení tí manažeri, ktorí sa poznajú, dobije vám to baterky, energiu. Je to veľmi príjemné, lebo je to v takom období, keď je teplo. Za mňa určite áno, pre tých, ktorí povedia, OK, Mníchov je ďaleko, alebo nájdu niečo proste, prečo by nemohli ísť. Nemáte výhovorku, máte možnosť... Na druhý deň ísť dobrá. Áno, Praxis Day v Brne. Takže toto, čo sa týka leta, takže už si robí plány na leta, aby ste vedeli. September, 25. až 27. Euro event Turín. Vieme, že aktuálne teda vypredaný. Ak by niekoho toto zaujímalo, tak ešte na stránke, kde sa dajú objednávať katalógy, si myslím, že sú ešte nejaké dostupné lístky, prípadne mi napíšte. No a november, tak Praxis Day Brno. 11. mesiac november. Som to zle napísala. Takže Praxis Day Brno. Takže toto je prehľad, aby ste Neviem, kto bol v novembri na Praxis Day, keď Katka Farková, myslím, že to bolo buď v novembri, alebo to bolo v júni, to je jedno, povedala, že si nemyslí, že by bola ešte aktívna v networku, keby nechodila na eventy. A ja jej dám za pravdu. A keď vám teraz poviem, že ja napríklad idem do lekárne a viem napríklad, že zajtra som tam s kolegom, ktorý celoživotne má finančné dlhy a sa prehlbujú, pretože keď ja sa ho spýtam, tak jeho odpoveď je stále negatívna. Jasné, že si to priťahuje. Tak ako vás tá negatívna energia ovplyvňuje, aj keď si poviete nie, takisto vás tá pozitívna energia a tí ľudia, ktorí zmýšľajú určitým spôsobom a ten systém funguje, vás nabije a vy v podstate dokážete prepísať tú pásku v hlave. To je ako keď si zoberete tie staré SK pásky, alebo ako sa to volalo, dáte to do gramofónu, do rádia a sme to pretočili. Funguje to aj tak. USBčko napríklad. Vymažete a znova prepíšete. Funguje to, ale len tým, ktorí menia tú aktivitu. Ak vy budete očakávať iné výsledky a robiť tie isté kroky, možno si ich neuvedomujete, môžete si ich začať písať počas dňa, tak vás to neposunie ďalej. Proste zhrnuté, musíte tam byť. Vymerte si, ne? Musíte tam byť. Stačí jedenkrát zažiť ako 300 krát o tom hovoriť. Čo sa týka prehľadu januára, prvý mesiac v roku, tak coachingy. Dneska máme teda 1.1. Ďalší coaching bude 8.1. a tento coaching bude zameraný na depuru. 12.1. Nie 8. Nie. 8.1. bude coaching zameraný na depuru a 12.1. štartujeme detoxikačný program, takže 8.1. detailnejšie informácie. Vašou úlohou je zistiť, kto potrebuje troška nakopnúť, energia, detox, chudnutie. Myslím si, že každý, ale pozrite si. A vašou úlohou je ho potom pozvať na 8.1., kde sa dozviete detaily k tomuto všetkému. Týždeň teda budeme robiť depuru, detoxikačný program, už sa neskutočne na to teším. A 22. bude ďalší coaching a potom na konci mesiaca. Takže už tradične štvrtok o 20.
Očakávania, taktiež by sme s vami chceli prejsť. Očakávania, možno pár takých našich typov, ktoré teda v tom roku 2026 odporúčame. Odfotiť si každý svoj míľnik. Ono, aj keď tie kroky na začiatku nevidíte, alebo vidíte tam ešte jedna, keď ste sa zaregistrovali, alebo dvaja partneri. Ja si pamätám, ako sme si tieto čísla na začiatku fotili a minula som si prechádzala svoj Instagram, boli tam a proste tam bolo 5 partnerov a ja už som sa cítila, že ja už proste žijem ten Onyx, ja už som bola coaching, ani neviem, o čom som tam hovorila. Ale naozaj som stále, a odporúčam vám to všetkým, razila to heslo, ži už tak, ako keby bolo. A ja som to brala od prvého dňa veľmi vážne v tej role toho manažera a taktiež vám to odporúčam. Je jedno, čo vám ľudia povedia. Je dôležité, ako sa pri tom cítite vy. Duplikujte veci svojim štýlom, tomu nemám čo dodať. Všetko, čo vám tu dávame vám tu nejaké svoje odporúčanie a je na vás, aby ste to aplikovali tak, aby ste tu boli vy. A všetko, čo neexistuje, tento rok 2026 som sa rozhodla, že budem menej vytvárať pre vás obsahu materiálu, pretože už všetko potrebné bolo vytvorené a pokiaľ niečo vám chýba, tak si to vytvorte sami. Máte Canvu v tej verzii, ktorá je zadarmo a je množstvo rôznych aplikácií. Všetko si môžete vytvoriť, či už sú to nejaké letáky, či už sú to nejaké propagačné materiály. Pokiaľ to bude prekrásne, budeme veľmi radi, keď to budete zdieľať s nami, so skupinkou, aby ste si to mohli predávať ďalej a odporúčať si to ďalej, pretože sme jeden tím. Takže toto je, čo sa týka roku 2026. Nezabúdajte byť pánom alebo paniou svojho času a svojej siete. Vy to vediete tou energiou, keď sa cítite dobre, ľudia to cítia. Keď sa cítite zle, ľudia to cítia, takže naozaj si to vybalancovať. Určite už sme spomínali navštevovať Praxis Day Brno, veľmi, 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 veľmi dôležité. Nie len teda tie Zoomy, ktoré tým, že sme takto rozhodení po 2 republikách, ale už keď je tam možnosť sa stretnúť naživo, je to naozaj niečo, čo vás neskutočne nabije energiou, kde si odnesiete ten dobrý pocit, že ste na dobrom mieste, kde sa spolu vyfotíme, najeme, dáme si spolu apel, ako naposledy fakt to bolo krásne, bolo to nádherná večera, kde sme super pokecali, takže určite odporúčame. Pozrite si, aby Moonrun a Shogun Euro Event bol ako váš pevný dátum, čiže pokiaľ to je možné, tak určite odporúčam navštíviť obidva eventy. Pokiaľ to nie je možné, vybrať si aspoň jeden a dať si to ako pevný dátum v rámci vášho roka. My všetci vieme, čo treba k tomu. Pokiaľ neviete, kontaktujte svojho sponzora. Vieme, aké máme ciele, vieme, koľko výlety stojí, vieme si to vypočítať a máme dosť času na to, aby sme si ten budget a tie peniaze na to nachystali. Venujte prosím pozornosť harmónii medzi pracovným a súkromným životom. Za mňa téma roku 2025, ktorú si myslím, že som fajn zvládla, i keď s malým zakopávaním, ale o tom to je, aby človek sa neustále zlepšoval, aby bol lepšou svojou verziou. Takže dávať na to pozor, aby ten život naozaj bol v tej harmónii, aby ste tak ako pracujete, aby ste oddychovali a mysleli ste na seba, nie je cieľom teraz makať, vyhorieť a potom mi budete mňa alebo Mariovi volať, že ja chcem skončiť a všetko je zle, ale naozaj tak, aby to bolo pre vás dlhodobo udržateľné. Posledný bod v rámci očakávaní, vždy rob to, čo chceš, aby robili iní. Naozaj, túto vetu si viackrát prečítať. Pokiaľ, ja neviem, sa rozhodnete, že máte večer so svojou rodinou a napíše vám vaša first line a vy si poviete, odpíšem jej ráno, je to v poriadku v prípade, že aj vy by ste chceli, aby váš sponzor tak reagoval. Čiže vždycky robte to, čo si želáte z tej druhej strany. Ono sa to všetko zrkadlí. Takže toto si myslím, že je na úsudku každého, ale bolo to pre mňa dôležité, aby sme to spomenuli. Tento štýl komunikácia očakávania od nás na vás je z Stone Clubu, prezidentského klubu. A nie preto, aby sme my vám dávali nejaké úlohy, pretože tuto nie sme v zamestnaní, ako keď mne napíše manažer z lekárne, ktorý nemá šajnu toto. Ja mu dám na tú jednu otázku z Alpha 7 Akadémie, on nevie, čo má odpovedať. My sme tu každý za seba, ale tieto veci fungujú. To znamená, že ono tu funguje komunikácia od nás na vás a potom my chceme očakávania vaše, konkrétne teraz jednej osoby z každej z vás, na nás. A tam vám odporúčam napísať nám privátnu správu na one-to-one meeting alebo jednak jednému, pretože tam sa riešia potom, konkrétne aj teraz, Aida povedala, výborný čas, začiatok nového roka,
nový štart, zmenila sa mi životná fáza, čo by ste mi poradili, kam mám ísť a tak ďalej. Takže tam určite Komunikácia. áno. Veľakrát sa stane, ja som chcela začať, ale bála som sa napísať, ja som chcel, ale nevedel som. Píšte, pretože my veľakrát často píšeme, my aj reagujeme, keď dá len niekto palec, ja hneď pošlem hlasovku alebo po nejakom čase, pretože vidím, že ten človek reaguje, je to určitý štýl komunikácie. Ale pokiaľ vy naozaj to vnútorne cítite, nebojte sa, napíšte to. Keď viete napísať, prišiel mi pokazený partner, mali by ste vedieť napísať v tomto, pretože to robíte pre seba. Toto je, ako Gabika povedala, my tu staviame niečo dlhodobé, nie rýchlo, proste nahrabať nejakých ľudí, peniaze a neviem čo všetko, ale my počítame s tým, že budeme čoraz viac vás poznať, vy nás tiež, až už potom vieme konkrétne na každú osobu napasovať, aha, tá má talent v tom, tá sa chce pohybovať v tom, tej stačí, ja neviem, 300 eur, tá chce 3000 eur a my vám to vieme potom, alebo budeme sa snažiť napasovať. Je to vždycky o vás, ako Mario povedal, komunikácia je alfa a omega, nebojte sa, nehryzieme. Vždycky tento rok som si dala predsazate pracovať viac one-to-one, ale k tomu sa hneď dostaneme. A taktiež vás poprosím, všetci, ktorí čítate správy v informačnej skupine, dať tam palec hore, srdiečko, hocičo, aby som vedela, OK, táto informácia prešla na druhú stranu, pretože pri tom množstve nie je možné každému písať privátne. Môžeme ísť ďalej? Investuj do seba, obrovská téma. Vy viete, že pri tejto forme podnikania nepotrebujete prenajímať si priestory, nepotrebujete platiť zamestnancov, nemusíte si objednávať nejaký nábytok. Je to veľmi nízko rozpočtové podnikanie, ale čo určite odporúčam, do čoho investovať, je investovať do seba vo forme vzdelávania, hlavne pre rok 2026, či už to bude formou kníh, koučov, podcastov. Pokiaľ vás naozaj ten network marketing zaujíma a to podnikanie, to moderná forma podnikania, určite sa začnete týmito vecami, ľuďmi obklopovať, pretože je skvelé, keď poučujete tú istú vec z viacerých strán, preto vás aj pozývame k sideline kolegom, preto vám aj odporúčam rôzne veci. Pýtam sa vás, pretože keď zrazu to počujete z viacerých strán, tak vám to dáva viacej význam, pretože každá osoba povie to isté iným spôsobom a na tú druhú stranu prejde to, čo má, a to je naozaj skvelé. Takže vzdelávanie za mňa obrovský prínos a 2025 a 2026 tom určite chceme pokračovať. Taktiež je našim cieľom Alpha 7 Akadémia, ktorá je teda tým najvyšším levelom v rámci Essence Tribe. Tí z vás, ktorí viete po nemecky alebo po anglicky, tak určite, pokiaľ máte záujem o toto vzdelávanie, tak určite odporúčam. Je to naozaj skvelá vec. Čo sa týka WhatsAppových skupín, už som to tu teda trocha načrtla, ale pre všetkých, ktorí stále nevedia, alebo tie zmeny, alebo vianočný čas im troška urobil škrt cez tú pozornosť, tak zhrnutie. WhatsApp skupiny teda aktuálne 4. Poznáte informačnú skupinu, kde pri každej registrácii je člen pridaný, kde zdieľame všetky informácie, niekedy je viac, niekedy je menej, ale zdieľame to tak, ako sú tie informácie zdieľané nám. Ďalej produktová skupina teda od Silver Ambassador kvalifikácie, kde sa vymieňate si svoje názory, skúsenosti týkajúce sa produktov. A novinka, ktorá bude, viac k tomu už hneď si povieme, je Depura Detox, ideálna na január, leden, no a masterclass, ktorá bola viackrát propagovaná v informačnej skupine. Všetky informácie už začala, už od 28. a dneska sa teda preklopujeme na medzinárodnú úroveň. Myslím si, že je to skvelá vec, že s nami manažéri z našej organizácie, ktorí teda prešli úžasnú cestu a sú to naozaj hlavy pomazané. Títo ľudia Emerald Plus tvorili tento obsah a my ho s vami môžeme zdieľať, takže mám obrovskú radosť všetkých, ktorí sa účastnia tejto skupine a chcem povedať, že toto teda bude náš fokus na január, na leden, teda ľudia z Detoxu a Masterclass, pretože tou kvalifikáciou ste jasne dokázali, že vám na tom biznise záleží a ja mám z toho obrovskú radosť, že spolu sa budeme posúvať ďalej.
Čo sa týka Čo sa depury, týka depury, nepôjdem do detailov, potom bude špeciálny coaching pre tých, ktorí si tú depuru kúpia. Ide o to, vždy sa lepšie dosahujú výsledky v skupine, keď je tá energia. Keď máte nastavené napríklad od toho v tom januári, prišli Vianoce, už sú za nami, sviatky, Silvester, už sme sa napapali, napili, už nám to ide všetko hore krkom a už sa začíname cítiť asi zle trošku taký z toho cukru. Tá depura je preto nastavená na ten január, pretože tam sú tie výsledky rýchlejšie, máte tú skupinovú motiváciu, vieme veľmi dobre prvý deň všetci, ja to zvládnem, druhý deň katastrofa, polovička končí. Nie, je tam ten spoločný duch. Tá depura, WhatsAppová skupina, máte dve možnosti. Buď si spravíte svoju vlastnú, ako napríklad Janet, prišla proste sama s nápadom, idem si vytvoriť vlastnú skupinu s zákazničkami, skvelé. Preaktívna, postupne sa začnete viacej vyznať v tých produktoch, vo fyziológii tela, budete vedieť potom už postupne čoraz lepšie to vaše ucho bude počúvať, keď niekto bude niečo rozprávať, vy budete hneď vedieť, aha, v tomto produkte je toto viem proste veľmi rýchlo a kvalitne odporučiť. Budete si dôverovať, pretože všetci, ktorí ste v predaji, mi dáte za pravdu, veľakrát improvizujeme. Nehovorím, že nevieme, čo predávame, ale nemáme 100%, nie sme AI a nemáme 100% tých informácií priamo v ten daný moment, je tam stres, neviem, proste strašne veľa myšlienok, ale keď vy si dôverujete a zbierate si tie recenzie od tých klientov a sami máte tú skúsenosť, bude vám to kolovať žilami, proste to pôjdete, každý ste expert vo svojej oblasti a úprimne povedané, ja keď idem niekam, kde sa nevyznám, mňa ani nenapadne, že by ten človek ma chcel klamať alebo niečo. On mi proste poradí, napríklad v autoservise, a nemám problém ako zákazník mu zaplatiť. Pre mňa to je ušetrenie času a investícia a ušetrenie peniazy, pretože kým by som to opravoval ja, asi by som to auto pokazil, skončil by som na psychiatrii, takže radšej zaplatím tomu pánovi, berte to aj vy tak, radšej tí ľudia zaplatia mne, pretože ja trávim ten čas tým vzdelávaním, ja mám tie produkty a tá provízia je tu pre mňa. Druhá možnosť je spoločná skupina, kde máte spoločný duch, energiu, vzájomné motivácie. Tie informácie, ktoré vy dostanete pri kúpe tých produktov, musia tam byť všetky produkty, sú z manažerov, od manažerov. To znamená zase, nie je to niečo, čo som si ja naštudoval cez ChatGPT. Sú tam manažeri, ktorí robia depuru od začiatku. To už sú 5-ročné dáta. Tam sú ľudia, tréneri, ktorí to rozbehli s obrovskou skupinou ľudí. Sú tam ženy, ktoré majú napríklad zdieľajú fotky, ako sa im zmenilo kompletne celý život. Takže ak sa chcete aj v tomto trošku viacej ďalej vzdelávať, tak určite odporúčam, nezabúdajte, že tie produkty, keď začnete používať a začnete si ich trošku viacej o nich nejako študovať, vy ich dokážete potom odporučiť celý rok na úplne iné indikácie, pretože v rámci tých výživových látok a tých účinných látok tá škála toho pôsobenia v tom tele je neskutočne široká. To znamená, že keď, máte source stop, neznamená to, že ideme len raz za rok, lebo je to proti zápalu, ale pozrite si ten coaching v tej skupine, ktorý bude o tej účinnej látke, vy si môžete odporučiť zákazníkovi na úplne inú indikáciu, lebo budete vedieť, že na ňu pôsobí. Je ale potrebná tá investícia, vždy to tak je. čo sa týka tej investície, ja som sa na to pozerala samozrejme z toho číselného hľadiska, tak som vypočítala, že keď sa vám podarí zobrať 2 ľudí so sebou do tej depury a naozaj sa budete navzájom motivovať, tak vlastne pri predaji tých 2 depur, tak máte vy tú depuru zadarmo, takže to je jeden spôsob, akým sa môžete na to pozerať. A druhý spôsob je samozrejme, že títo ľudia, vaši spoludetoxikáči,
ak som si myslela slovo, tak zároveň sa môžu stať novými vašimi partnermi, kedy vlastne v rámci tej registrácie potom si zoberú vzorkovníček a budú mať tie produkty za zvýhodnenú cenu. Takže spoločná skupina bude pre tých z vás, ktorí to ten čas dovoluje, vlastná iniciatíva, veria si v tom, chcú to viesť, tak samozrejme môžu potom to Budú tam aj duplikovať. zákazníci v tej WhatsApp V skupine? spoločnej skupine budú aj zákazníci, všetko si potom odkomunikujeme. Môžeme ísť ďalej? Skvelé. Ja prejdem na poslednú časť dnešného coachingu, nastavenie svojej mysle, ktoré si myslím, že je veľmi dôležité. Ako som už spomínala, ja som tu mala posledné dni rodičov a pre mňa sú vždy tí rodičia takým hlasom z ľudu. Teraz v takom tom zmysle, že vidím, ako veľmi sú tí ľudia ovplyvňovaní rôznymi správami, novinami a informáciami. A vtedy si veľmi uvedomujem, ako som zapracovala na tom svojom mindsete a týmto vám chcem dať takú radu, že vždycky je to o tom, aký ten okruh tých priateľov a toho, čo sledujeme, si vyberáme. Častokrát už to máme tak zažité pozeranie správ o 7, že už si to nevieme bez toho predstaviť, ale ja naozaj vás motivujem k tomu, alebo vediem vás k tomu, aby ste v roku 2026 sa zamýšľali nad tými vecami, ktoré v tom okolí dlhodobo máte, alebo veci, ktoré robíte, že kam vás tie veci posunuli. A preto aj tento krátky takéto nastavenie mindsetové. Prečo je potrebný ten cieľ na ten rok 2026? Ja si myslím, že kto k tejto téme celý Instagram je toho zahltený, každý druhý je coach a ja teraz nechcem ísť úplne nejako do hĺbky, takže viac menej prejdeme si to zhruba, aby ste potom každý, kto bude chcieť, si na tom svojom vnútri popracoval. Prečo je dôležité nastaviť si ten cieľ? Je tam dôležité, aby ste vedeli, kam sa máte orientovať a kam máte smerovať. Taktiež je to veľmi dôležité pre tú motiváciu, pretože tie ciele slúžia ako ten motivačný nástroj. Keď mám cieľ, ja neviem, schudnúť, keď mám cieľ sa cítiť lepšie vo svojom tele, keď mám cieľ si dopriať dovolenku na miesto 1-krát do roka, 2-krát do roka, tak vás to samozrejme motivuje. A keď sa vám nechce pracovať, tak si poviete, ale ja mám tento cieľ, takže ja tomu hovorím sama seba, nakopem do zadku a idem pracovať. Taktiež je to dôležité pre ten rozvoj toho plánu tej akcie. Nie len proste nejaký cieľ, mám cieľ byť bohatá, ale naozaj ísť do tej akcie. Čo mám robiť preto, aby som bola bohatá? Pretože to je obrovský súbor vecí, ktoré si treba rozdeliť. Taktiež je dôležité to hodnotenie toho pokroku, ako som tu už hovorila, kam som sa posunula. A za ten rok, mesiac, deň, naozaj to sledovanie pokroku veľmi dokáže motivovať a podporiť. Taktiež to zvyšuje sebavedomie. Ako náhle nejaký cieľ dosiahneme, tak sa cítime, že wow, som king of pop a strašne ma to baví. Takže určite skvelá vec. Efektívne využívanie času. Každý z nás, prosím vás, má 24/7. Ja viem, najčastejšia výhovorka, nemám čas, ale ten čas nikdy ho nebudete mať viac. Takže je to o tých prioritách, to si myslím, že do hĺbky k tomu netreba ísť. A taktiež zlepšenie plánovania v budúcnosti. Myslím si, že každý môže optimalizovať to svoje plánovanie. Ja sama neustále sa v tom snažím zlepšovať, vypúšťať veci, ľudí, činnosti, ktoré ma nikam neposúvajú, uberajú mi tú energiu a naozaj sa veľmi úzko fokusovať na tie veci, ktoré ja chcem v živote mať a akou verziou sa chcem stať. Čo je veľmi dôležité, želaj si tie sny, plánuj, ale čo je dôležité, hlavne ich urob. Ak nemáte cieľ, každá cesta vás povedie nikam. Toto je veľmi dôležité si to uvedomiť, pretože keď vedieme follow-up, určite sa stretli s tým aj vy, keď niekto si vypočuje vašu prezentáciu alebo sa s ním bavíte o biznisu a príde otázka z follow-upu, z následného rozhovoru, koľko peňazí, tak v 80% tí ľudia nevedia, koľko chcú zarábať. Čo si myslím, že je veľmi smutné, pretože my všetci vieme, koľko stojí náš nájom, alebo v tom dúfam, viete, koľko stojí váš nájom, elektrika, koľko stoja vaše šaty, jedlo, ale napriek tomu ľudia nevedia povedať sumu, ktorú potrebujú zarábať alebo chcú. Takže naozaj cieľ mega dôležitý. Ja som vám tu nachystala 10 otázok, ktoré tie otázky si môžete urobiť teraz print screen, kde si ich odfotíte a odporúčam vám si zobrať čas pre seba, taktiež môžete zobrať svojho partnera, rodinu, deti a naučiť ich nastavenie si tej svojej mysle pre rok 2026. Takže je tu 10 otázok,
ktoré sú čisto mindsetové. Tieto otázky s nami a s manažérmi preberal Sandro, takže nie je to nejaká vec, ktorú som si ja vymyslela, ale naozaj toto sú informácie a veci na zamyslenie, ktoré stoja niekoľko 10 000 eur, ktoré dávajú svetoznámi koučovia a je naozaj obrovským posunom pre vás, pokiaľ ste si tieto otázky nikdy nepokladali. Už len to sami uvidíte, že pri tej otázke prvé, čo bude, ja neviem. A to je, myslím si, že veľmi skvelé zistenie, keď prídem na to, že niečo neviem, lebo tým pádom sa mi vytvára priestor na to, že by som to mal vedieť, pretože tieto otázky sa týkajú vás. My ľudia máme tendenciu o všetkých ostatných všetko vedieť, kto čo nosí, čo by mal, čo by nebal, kto má akého partnera a čo si myslíme o všetkom, ale poďme viac do seba, poďme sa viac pozerať na seba, lebo ako sa hovorí, keď si upracem pred svojim prachom, tak potom môžem inšpirovať ostatných týmto viac, ako keby som im o tom hovoril. Takže 10 otázok pre váš mindset na začiatok roka, ktoré vám naozaj ukážu, kam ten váš rok 2026 by mal ísť. Máme tu tému veľmi obľúbenú Vision Board alebo nástenka vízií. My teda si toto už robíme roky. Môžem to prebrať? Nech sa páči. Ja som chcel vlastne aj k tomu predchádzajúcemu slajdu povedať... Mám vykliknúť? Ja som mal s týmto veľký problém na začiatku, keď som sa registroval do Shogun, pretože produkty som vedel predať, miloval som ich, energiu som mal, ale tieto mindsetové veci ja som nikdy nerobil, ani moji rodičia, tam to moji boli zamestnanci, ale vedel som vnútorne, že to musím nejako zvládnuť a nejako sa s tým zladiť. A teraz v rámci Vision Board, napríklad minulý rok, ešte v decembri, už keď začínali tieto témy niekde vyskakovať aj na podnikateľskom klube, aj v Shogun manažerskom kole, tak mi trvalo asi 2 dní, kým som si tu Vision Board spravil. Vzal som si k tomu pár coachov, Aidu, nejakých ešte z podnikateľského klubu, ChatGPT a prvú Vision Board, bol som s ňou vnútorne zladený, ale nesplňal to jeden bod. Tá Vision Board, pokiaľ vám nenaháňa aspoň trošku strach, že vám nezačne byť srdce, že je taká veľká, že ju nezvládnete, tak nie je správna. Takže som to celé prekopal, neviem, či poznáte Petra Štepánka, nechal som sa ním inšpirovať, on je autor, preložil knihu od Napoleona Hilla Myslením k bohatstvu. A celé som to prekopal, zrobil som si úplne inú Vision Board, ale chcel som tým povedať, pred 4 rokmi by mi to trvalo možno mesiac, 2, prokrastinoval som, Gabika už mala krásnu, nádhernú, proste ako dievčatka, keď si robia tie princezničky. Tak... Moja Vision Board vyzerá úplne inakšie ako Gabikina, napriek tomu ladia spolu a dokonca je zladená s Aidinou, našou Ruby manažerkou. To znamená, že ono je veľmi dôležité tie malé otázky, ktoré ste mali na predchádzajúcom slajde, pomaly zodpovedať, aby vám to celé dalo nejaký ten zmysel. Aby vás to podržalo, keď príde nejaký zlý deň, keď príde nejaký toxický človek, nejaká toxická myšlienka, vtedy si poviete, to ma nezlomí, pretože ja mám moju Vision Board. Mám ročnú, mám 5-ročnú, mám 10-ročnú. A to vás bude držať nad vodou. Spraví to z vás toho lepšieho človeka. A manažerka vo Viedni, Novom viedenskom meste povedala, že keď už nevládzate, tak ste vyčerpali iba 40% svojho potenciálu. Aj pri cvičení, a takisto nezabúdajte, mozog je tiež len sval, takže dokážete ho trénovať. Len pokiaľ ste to doteraz nerobili, alebo ste nedávali na to fokus, tak je na to čas. Skvelé a určite odporúčam zasa. V tom network marketingu nie ste len sami a nezabudajte, že veľmi ovplyvňujete aj svoje okolie, svojho partnera, svoje deti, takže možno sa odporúčanie na víkend, ja ani neviem, aký je deň, štvrtok vlastne, tak urobiť si možno z toho takú rodinnú aktivitku a dať každému nejaký roštek na stenke, ako tu pani si dávať, akú to bude mať formu, nechávam na vás, či chcete vystrihovať, či chcete pracovať online, ja som vám tu ukázala aj svoje vision boardy. Toto je môj vision board z roku 2024 a ja sa chcem pochváliť, pretože väčšina vecí sa splnila,
hoci o rok neskôr, takže 2024. Pre každého z vás musí ten obrázok niečo symbolizovať, takže pre mňa to bolo, že cestujeme s manželom, moje telo je zdravé, mám zelenú trávu, tu ešte nemám, je rok 2024, moja tráva ešte nie je tak zelená, ako na tomto obrázku, nevadí. Z Čierneho domu som upustila, podaril sa nám Onyx až v roku 2025. Váňa, to bol môj veľký sen, som si povedala, že keď sa stanem ametistom, tak si to za to kúpim, lebo to nebola len taká obyčajná váňa, takže to sa tiež splnilo. Peniaze prišli, tímový duch, no a ja som si vysnívala v tom roku 2024, vlastne to bol koniec roka 2023, túto zelenú linku. A kto videl moje storky, tak vie, že túto zelenú linku mám. Takže za mňa top. Rok 2025, zasa ďalší vision board, Sefar, bol milník, ja vždycky si na ten vision board dávam tie ciele väčšie, aby mi trošku, ako Mário povedal, naháňali strach. Česká koruna, eurá, tým, že sme sa už sťahovali, už som vedela. Ja som si prijala tu, aby sme vychovali stonklaberov, to sa ešte nestalo, ale myslím si, že už sa to deje. Dovolenky, palmy, viac športu, toto sa mi zatiaľ v roku 2025 až tak nepodarilo, takže sa to presúva na nástenku roku 2026. Tablet bola môj obrovský sen, ktorý sa mi splnil na konci roku 2025. Potlesk na pódiu taktiež sa splnilo, či už teda v Mníchove alebo v Ríme. Auto sa zatiaľ nesplnilo, ja snívam teda o SUVčku, zdravá strava, myslím si, že fajn. Váňu tu máme opäť, takže asi sa tu nesplnila, až tu sa vlastne splnila, no skvelé. Spolu držíme s Máriom finančný rast. Toto bol pre mňa nový domov, okrúhly stôl, ktorý teda mám, splnila som si, takže za mňa top. A veľké uvedomenie, september 2025 a táto fotografia v mojom mobile. A asi až po týždni po návrate z Ríma som si uvedomila, že presne tá istá fotografia sa objavila na mojom vision boarde 2025, dokonca vo veľmi podobnom uhle. Takže toto mi dosť naháňalo strach v takomto pozitívnom slova zmysle, že naozaj... Nepodceňujte tie myšlienky a nepodceňujte, skúste vedome začať si počúvať, čo vám vaše okolie hovorí a čo si hovoríte vy. To sú presne tie správy, ja som pitoma. Nehovorte si tak proste. Zrobím to lepšie, znie úplne inak. Cítite ten rozdiel? A 2026 nie je na to, aby ste si teraz začali robiť tieto coachingy. Na to ste mali 24-25. Teraz vy už idete tú lepšiu verziu. Už nie ste amatér, už ste profi. Takže vždy, keď uvidíte odpoveď na vašu správu reframing, niektorí z vás to poznajú, častokrát im píšem tie správy, takže reframing znamená tú istú vetu povedať o sebe pozitívne. To, čo vyslovujeme, sa nám deje. Takže toľko to podelenie o môj vision board, inšpirujte sa tým, kto by chcel, tak odporúčam Canvu. Je to proste predloha, ktorá je z Canvy, kde si dáte taktiež obrázky Canvy, taktiež môže na to fungovať Pinterest. Kreativite sa medze nekladú. Čo by ten vision board mal mať? Obrázky, fotky, vyberajte obrázky alebo fotografie, ktoré reprezentujú vaše ciele a túžby, prosím, žiadne obmedzenia, naozaj cítite sa voľne pri tom, je to váš sen, takže môže vypadať akokoľvek. A môžu to byť obrázky miest, ktoré chcete navštíviť, obrázky s ľuďmi, tam je dôležitý ten pocit, ktorý vo vás ten obrázok vzbudzuje. Kreativita, už som spomínala, slova a citáty tam taktiež môžu byť, inšpirujúce slova a citáty, posilnite tú emocionálnu spojitosť s tými cieľmi, no a umiestnite na vision board konkrétne cieľa alebo plány, napríklad čísla, ktoré chcete dosiahnuť, možno byť počet bodov, titul a termíny. Ja si pamätám, v roku 2023 som vlastne na svoj vision board dala svoju výpoveď. A keď som si ju tlačila na tlačiarni s dátumom 31.6., tak som dievča, to bude hard, to bude naozaj ťažké, neviem, ako to dáš, pretože v mojej aplikácii sa vtedy ukazovalo 300 eur. Takže to pre mňa znamenalo prepad asi o 1000 eur, ale niekde v kútiku duše som vedela, že to tak musí byť. Že keď si nezoberiem tú pevnú pôdu, teraz vás prosím vás navádzam k tomu, aby ste dali výpoveď. Opak je pravdou, ale pre mňa to bolo vtedy dôležité si zobrať tú pevnú pôdu pod nohami, aby som si povedala, buď teraz, alebo nikdy. Takže naozaj to, čo sa týka k tým konkrétnym dátumom. A v tomto dátumu som aj tú výpoveď podala. Nebolo to jednoduché, ale na druhý mesiac sme sa už stali tým lídrami, takže Boh, univerzum potvrdilo, že ideme dobrou cestou. Tak, nebojte sa, môj veľmi obľúbený citát, nebojte sa toho, čo sa stane, ak to urobíte, ale skôr majte obavy z toho, čo sa stane, ak to neurobíte, pretože častokrát počujeme, to je ťažké chodiť do fitka a to je ťažké ponúkať tým ľuďom
A čím som staršia, tak si viac uvedomujem, že potom je ťažké žiť ten život, keď to neurobíte. Čiže keď príde na to, že vás v práce vyhodia, alebo neviem, vám skončí fixácia úrokov. Naposledy som sa s niekým o tom bavila, kde vlastne z 400 eur mesačne, ktoré tá osoba platila zrazu, to vyskočilo na 800 eur mesačne, čiže dvojnásobne, čo môže byť vlastne pre nejakú rodinu, ktorá nemá to nastavené a neočakávala to, tak to môže byť zničujúce. Takže myslím si, že to je potom oveľa ťažšie, ako to robiť predtým. Z našej strany je to všetko, čo sa týka témy na rok 2026. Myslím si, že výborný čas. 50 minút, snažím sa vždy byť pod hodinku. Ja sa ešte tu pozriem do chatu, či tu boli nejaké dotazy, veci k tomu. Ideme sa pozrieť. Zdravíme všetkých do nového roku. Aj my vás. Super, perfektné. Palce, gratulujeme, super myslenie, pozitívne, ideme ďalej, ideme vyššie, presne o tom to je. Takže myslím si, ak ešte sú nejaké dotazy, kľudne hodiť do čatu. Nahraté, kto dneska prišiel, ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť, za váš čas. Ja sa moc teším, že sme spolu takto začali rok 2026 a verím, že bude úžasný, že bude všetko to, na čom sme pracovali, začne prinášať ovocie a že bude proste pozitívny. Ja to osobne cítim veľmi v kostiach. Ja som povedala, že budem sedieť, ale budú proste tie veci sa mi diať pozitívne, že pozbieram tú úrodu, mám nachystané košiky. Takže verím, že aj pre vás budú tento rok naozaj úrodný a bude úrodný len preto, že to, čo ste zasali, si pozbierate. Tomu vision boardu som ešte chcela doplniť, že teda nie je to nejaký zázračný hokus pokus EZO, ale naozaj to slúži ako pripomienka. Ja ju mám teda v telefóne, mám to na tapete. Na rok 2026 ešte nemám hotové, musím sa priznať, že som si to nechala na začiatok roka a má to byť pre vás pripomienkou a ja napríklad tomu som prispôsobila svoje denné to-do listy, čiže to, čo mám, aby obsahoval ten môj to-do tie aktivity, ktoré vedú k týmto cieľom. Pretože bez toho nášho konania sa naozaj nestane žiadny zázrak. Pokiaľ tam mám pevné telo a nechodím do fitka, necvičím, nestane sa nič. Budem mať také isté to telo aj na konci roka, ale zasa mi to dáva to, že OK, tieto cieľe sa splnili a zasa do priority prídu nejaké ďalšie, ktoré si sami určujete. Takže prosím, nepočúvajte tie veci pasívne, ale naozaj buďte strojcami svojho osudu. Všetko máte pevne vo svojich rukách, nech si hovorí, kto chce, čo chce. Naozaj je to nádherný pocit, kedy napríklad môžete, hovorím teraz o svojej skúsenosti, tá cesta bola ťažká, ale keď môžete tie sviatky tráviť tak, ako chcete vy, s neobmedzením nejakého rozpočtu, ktorý vás nebrzdí. Dneska sme strávili deň s rodičmi v kúpeloch a naozaj je to nádherný pocit a ja prajem každému z vás, aby ste tú slobodu žili, aby ste si užívali, aby ste mohli žiť kdekoľvek chcete, tráviť čas s kýmkoľvek chcete a dopriali si to. To si naozaj zaslúžite, lebo život je pekný a keď na tom pracujeme, tak naozaj ten úspech príde. Chceš niečo dodať? Aby ste si naplánovali celý rok. Ja mám naplánovaný celý rok, tuto pozerám práve na stenu, jednak preto, že som ešte stále v lekárni a jednak preto, že je tam strašne veľa akcií a ja, keď to nevidím vizuálne, mne nestačí Google kalendár, ale musím mať proste vizuálne, tak viem si lepšie naplánovať k tomu tréning, nejaký coaching a viem si aj napísať k tomu, aké financie k tomu potrebujem, aby sa mi potom nestalo, ja nemám 40 eur na Praxis Day, príde mi správa. Keby si sa pripravila, tak by si na to mal, pretože tá investícia, spýtajte sa ChatGPT, normálne mu povedzte svoju alebo jej svoju situáciu, do čoho chcete investovať, čo chcete vyplatiť, akú máte hypotéku, ja som to robil s Aidou a krásne mi ten ChatGPT vypísal, aké financie celý rok 2026, aby to bolo vyvážené, vybalancované, aby ma to udržalo ďalej na tej úrovni, tak za mňa taká rada naplánovať si to. Super. Ako som už spomínala, rok 2026 teda sa bude pracovať viac one to one, takže pokiaľ sa u vás niečo zmenilo a chcete viac sa oprieť do toho podnikania, tak samozrejme sme tu pre vás. Super, dostali ste úlohy 10 otázok, takže vás nebudem ďalej zdržiavať, aby ste mali príjemný večer. Mindsetový, dajte potom vedieť do skupiniek, napíšte, aké to bolo, aké zistenie, budeme veľmi radi za spätnú väzbu. No a tešíme sa na rok 2026. Prajem vám krásny večer, radi sme vás videli, čaute. Ahojte. Ahojte.